Ide o väčší komplet, kde je len jaskyňa, ale aj expozície. Dole na parkovisku zaparkujete, potom hneď nad parkoviskom sa kupujú lístky. Je to cca od kúpenia lístkov do vstupu do jaskyne asi 300 metrov. Tu je vstup do jaskyne, po pravej strane sú schody a po ľavej strane je briežok, tam sa nachádza aj bezbariérové WC. Pri kúpe lístkov požiadajte aj o prekladač. Je tam možnosť ísť aj do rôznych expozícií. Tie sme nevyskúšali, ale sú bezbariérové. Prvých 3,5 km sa ide vláčikom, potom sa ide po jaskyni a naspäť znova 3,5 km vláčikom. Vláčikom trvá asi cesta 15 minút. Každý vláčik má vpredu miesto pre vozík, či elektrický alebo mechanický, ktorý vlastne ukotvia a hneď za ním si môže sadnúť zdravý človek v prípade, keby ten postihnutý potreboval pomoc počas jazdy. Pre vozík tam dajú určitý taký nájazd, aby sa bez problémov dalo výjsť. A dosť veľké prevýšenie. Ako sprievodca, keď ide s mechanickým vozíkom, je to veľmi, veľmi zaťažkávajúce. Elektricky to ale zvládol. Do jaskyne sa nemusíte vôbec objednávať. Čo ma dosť prekvapilo je, že na jeden vstup sme išli asi aj 150 ľudí. 10 km od jaskyne je Predjamský hrad. Je tam problém ale zaparkovať. Potom sa ide bezbariérovým chodníkom až k hradu, ale bohužiaľ hrad je komplet bariérový.